Ahoj ľudia, vás vítam u ďalšieho videa z Oheň a voda. V dnešnom dieli to tu konečne dokončíme. Dúfam. Bo ak nie, tak sa naštvem. A to ver mi. Už som konečne zistil, jak sa to naozaj robí. Sledujte. Menší bug. No nič, musel som reštartnúť hru. Tak, a ideme pokračovať. Hlavne, co to nepokazí. Porazí z toho. Tak. Dúfam, že to nepokazíme v minule. Tak, donáška kameňa je úspešná. Tak, konečne to dáme. Tak. Po neuveriteľnej dobe. Konečne. Počkaj, prečo idem z vodu len tam? Ja už to mám pomilené. No nič. Tak, teraz to už konečne bude vypadať lepšie. Tá obrazovka. Tak. Takže takto. Takto. To nie je až tak ťažký level. Oproti minulému, kde som sa furt mýlil. Joj. To dám. Ľahké jak facka. Ojoj, to nedám. Dobre, dal. To bolo chlp. To bolo vo chlp. Tak, toto nebude až tak ťažký. Ťažké. Wow. To preskočím. Yes. Vyšlo to. Yes. Pre pokračovanie like a odber a čus.